čo teda som zistil, že OpenAI uzavrela 200 miliónový kontrakt s americkou vládou na vývoj nejakej militaristickej AI. Takže presne toto sú tie veci, kde by sme nemali AI používať. Respektíve, kde by ten výskum nemal smerovať. No ale som ešte chcel povedať, že už teraz, neviem, či to bolo v Amerike alebo v Európe, alebo vo všeobecnosti, tak mladí programátori si už nevedia nájsť prácu, keby vyštudovaní. Pretože presne tieto programátorské, tie začiatočnícke veci vie už v dnešnej dobe tá AI urobiť úplne proste bez problémov. Čiže už nepotrebujú na to týchto ľudí. A že presne v týchto pozíciách, čo sme si už dosť dlho mysleli, že veď ten je programátor, ten sa bude mať do konca života dobre, tak práve tieto pozície budú podľa mňa prvé na odstrel. A už aj sú. Už to nejako tak vyplýva z toho, čo si práve povedal. Ale tak ja neviem, máš veľa takých prác, ktoré doteraz ľudia robili a ktoré AI dokáže robiť za zlomok sekundy.